ten Hurka zmizol, takže sme našli jeho zásoby, za to, že ja normálne už týždeň popri alkohole mi absolútne nevychádzalo na jedlo. No ja už som mal také krče, že normálne, že keby Čenkovej deti ma uvideli, tak by išli za Skajou na otučňovačku do tej jaskyne. Na Karola Hurku. Na Hurku. Aha, tak takto vy pátrate. Ale takto vy vyšetrujete však. Šéfko. Čo? Šéfko. Mi. No, táto originál teraz, Marošku, Ferry ti dostal zašifrovanú správu v Morzeovke. Hej, že my tu analyzujeme dokazy. Toto, ako, zaistili sme podozrivú Hurkovú kolbásu, máme zaistenú. Takisto sme zaistili podozrivú tekutinu v podozrivej fľaške a analyzujeme. A robíme tu také laboratórne testy. A keďže nemáme laboratórium, no tá... Slapete! Nie, všetko, nie. Ahojte, chlapci! No čo sa čudujete? Áno, dobré, každý tretí deň si ošetrujem tvár krémom z materského mlieka Nutrie. Áno, tajomstvo mojej jemnej pleti je odhalené. No čo sa tu deje? Nič, len akurát tu vysvetľujem mojim kolegovcom, podriadeným v prvom rade, že majú hľadať strateného kolegu Hurku. A oni namiesto toho jedia jeho klobásy a pijú jeho domácu pálenku. No. Počkajte, ako Karol Hurka sa stratil? No. Zmizol? Áno. Ale to je strašné. A kde je? Ale pani bežná suseda, no tak to je hlavný problém policajnej roboty, nie? Že ak takto zmizne, tam je neznáme, že dze je. No, ale počkajte s tým, ja vám dokážem pomôcť. Ja no. Mám rýchlo kurz psychotronického vyhľadávania osôb. Áno, mne stačí jediná vec, ktorá mu niekedy patrila. A ja ho normálne dokážem, nájsť. No, počul si, Boborovský, na čo čakáš? Na čo? No, padaj na slobodárku a zober Hurkovú nejakú vec. Dobre, idem. No, moment. Ale predtým sa každé médium potrebuje poriadne nabiť. Ja ženy nebijem! Vy tomu rozumiete, Miki. Ja potrebujem ísť dať toho vybaviť okamžite. Ale toto my samozrejme vybavíme za teba. My to vyriešime. Vy zatiaľ si rukutajte, porozprávajte sa trošku. No, ano. Venuj sa médium. Médium pekne, vytrieskaj. Médium pekne, doby. No, pa. Tak, pa.